rokov sa stala obcov s najväčšími pozitívnymi zmenami za posledných 20 rokov na Slovensku. Oslavte to s nami. Ja bývam v tejto bytovke. No ahoj moja. Už 20 rokov chránime všetko krehké, na čom vám záleží. Poisťujeme vás, vašich najbližších, váš majetok a vaše autá. Komunálna poisťovňa. Dôvera v správnych rukách.